Zdravím vás z Emirátov, aktuálne sme zase na ceste pozerať auta pre našich klientov. Dneska vyberáme Bentley Continental GT a Maserati Lavente pre klientov, plus ideme pozrieť G63, ktorú sme dávali upravovať klientovi priamo na zakázku. Väčšina týchto aut nájdete na našom Patreone, kde ich je proste cez 260 a klientom sa venujeme primárne hneď, keď nám napíšu. Čiže ak tam nie ste, tak tam choďte, prihláste sa, registrujte, začnite nás sledovať a budete mať ponuku aut každý deň. Všetko to najnovšie, ktoré aktuálne v Emirátoch je. Taktiež, ak by ste chceli prísť priamo do Emirátov a vybrať si auto sami a zažiť troška iný štýl dovolenky, ako je len ležať na pláži, ale užiť si aj tú pláž, teplo, piesok a ísť si pozrieť auto priamo s nami, tak nám napíšte a dohodneme si spolu termín. Čaute. Aby som nezabudol, dneska je to presne mesiac od spustenia nášho Patreonu, kde je vás aktuálne cez 170 a sme neskutočne šťastní, že Patreon má takýto úspech. Po novom roku pre vás pripravujeme zase množstvo nových vecí, čo sa týka Patreonu, takže jednoznačne sa máte na čo tešiť. Čaute.